Už o pár dní, konkrétne v stredu, 8. mája, si celá Európa bude pripomínať významnú udalosť spred 79 rokov, ukončenie druhej svetovej vojny a kapituláciu Nemcov. V Hodruši Hámroch už po druhý rok obec spolu s miestnou základnou školou a zväzom protifašistických bojovníkov realizujú jeden nezvyčajný projekt – praktickú výučbu dejepisu. Deti vlastne oboznámime o tej situácii, že kvôli čomu sme sa tu stretli, čo sa pripomína. A deti vlastne nesú k pomníku veniec, ktorý tam položia a zdajú vlastne úctu tým padlým. Nie len, že nemusia tieto dejné udalosti sucho absorbovať v laviciach triedy, ale sa ich takouto formou dozvedajú priamo pri miestnych historických objektoch alebo pamätníkoch. Takáto forma výučby dejepisu sa im samozrejme páči oveľa viac. Dneska máme hodinu dejepisu, ale na budúcu stredu sa vlastne oslavuje ukončenie druhej svetovej vojny v Európe. Dozvedeli sme sa vlastne o tom, že ako sa bojovalo, kde sa bojovalo a že kedy sa vlastne skončila tá druhá vojna svetová a kto ju vlastne začal. Keďže dejepis mávajú len dvakrát do týždňa a navyše priamo 8. mája je štátny sviatok, takúto praktickú hodinu dejepisu a zároveň pietnú spomienku zorganizovali už v piatok. Navyše oficiálne oslavy tohto sviatku v obci neorganizujú. Vlastne tieto oslavy neoslavujeme v takej miere, ako oslavy SMP, tým sa venujeme viac tým oslavám 29. augusta. Takže vlastne ďalšie oslavy k ukončeniu vojny už nebudeme robiť. V obci si ale vo väčšej miere pripomínajú iné dejné udalosti. Takisto si pripomíname s deťmi aj oslobodenie obce v marci. A v 29. augusta, to je taká najväčšia u nás udalosť, ktorú si Slovenské národné povstanie kedysi pripomíname. Len to už sú prázdniny, takže to je už bez žiakov základnej školy.